Som profesorka Marianne Cupin z Community College of Allegheny County a je v Pittsburghu, Pensylvánii, USA. Čo si myslíš o celom sympóziu a o nadácii? Nadácia je neuveriteľná. Nikdy som nevidel nič podobné tomuto sympóziu. Je to obrovské a malo by to byť majákom pre mojich amerických kolegov, aby videli, aké rozsiahle sympózium to je. Pohostinnosť, intelektualitu, všetci vedci, to je neporovnateľné. A čo Said Nursi? Čo si o ňom myslíš? Jeho dielo je veľmi inšpiratívne a Nursiho práca môže byť pre svet v súčasnosti naozaj veľmi užitočná vďaka jeho univerzalite, jeho myšlienkam o prorokoch a zjavení a snahe o väčšiu medzináboženskú angažovanosť. Nie exkluzívnosť, ale inkluzívnosť. Takže si myslím, že je to skvelý učenec a dúfam, že sa s ním západný svet viac zoznámi. Čo si myslíš, aké posolstvo nám dávajú všetci proroci? Aké je to spoločné posolstvo? Mier. Mier a spolunažívanie. Myslím si, že je to posolstvo, aby sme sa milovali navzájom, aby sme mali mier a žili v spolunažívaní na tomto svete, namiesto toho, aby sme sa navzájom rozdeľovali. Fajn, veľmi ďakujem. Nemáte za čo.